Vyzerá to na samovraždu. Tajomná smrť. Tento spadol zo mnoho väčšej výšky. Aj nervózna policajtka. Prečo stále niekoho hľadá, keď môžu mať teba? Mňa. Prinútia Filipa. Urobíme experiment. Môžem vás oznámiť? Experimentovať. Petra, vidíme sa večer. Nová komediálna krimiséria. Šéfe, je fakt dobrý. Mohol by som si ho potom na chvíľu požičať? Nie, ďakujem. Jeden otrokár mi úplne stačí. Einstein. Už v nedeľu o 20:35 na Jojke.